Tak dobre. Sme všetci pripravení? A riadne nažavení? Áno! Dobre. Keď dokúká kukučka posledný krát, strhne sa boj na život a na smrť. Kukučka nie a nie dokúkať. Vždy som si chcel vyskúšať panské huncúctvo. Pozor ma, eso. Kukučka neustále kúkala, a dokonca sme mali pocit, že začala kúkať v rytme samby. Až tu zrazu... Hup! Falošný poplach. Už som mal toho dosť. Co to kur... jest? Tu poznám. To je strašná kurvišťo. Tá by tu kúkala do rána. A tak začalo peklo na bitevnom poli. Povedzme si na rovinu, chlapi veru žiadni ostrostrelci neboli. Grovka si vychutnávala Dolby Surround atmosféru priamo z epicentra. Šomlóni sa nenápadne vytratili.